Ja som zvágal, že Starnova bude za ďalší deň, ale nie. Ja som, to bolo to Power Up. No poďme si dať tých nových. Čo si ho dám? Franka. Ok, už začínam. Brewsters, milujem Brewsters. To je original skin? To je original skin? To je jak o živote má? A mám aj ten dobrý gadget, nie ten, čo ti... O tebe. Prvý. To je baracia becké. Yes! Yes! Daj mi evecky čo je už teraz. Prosím. Prosím. Hypercharge. Oj. No, dobre. No, nič moc. Koľko damage? Počkaj, pozriem koľko damage. Poviem si. Ok, dám si aj ešte ostatného engage. Dobre. Už asi toto je asi jak všetko. Nevím. Prvé. Povenku z Mexika. Spades! Ok, veľký. Prosím, Juju skin alebo... Rulu. Bo ten Rulu strašný vždycky. Ja si ho otočím. Počkej. Nita, gadget bossík. To dobre. Ani nemá bossík. Dobre. Zase obidve? Daj mi skin. Skin. Ja viem, čo to tu bude. Toto je môj obľúbený skin! Môj Bože! Jak možné? A to je! Už je tu! Sarnova! Sexy moje! Ty Bože môj! Moje srdce, Báňo! Ty už nemyslíš vážne! Už je tu Sarnova. To budem grindovať. Ty už nemyslíš vážne. Však som kúpil toto.